A sme tu späť. Ahojte. Moje meno je Martin Majlo Štefánik. Kto by ma náhodou nepoznal, v minulosti ste ma mohli vidieť na pódiu s interpretmi ako napríklad Celeste Buckingham, Peter Lipa alebo taktiež spôsobenia v show Československá superstar. Dnes si predstavíme nástroje z dielne Kork a Vox, ktoré v slovenčine taktiež poznáme pod názvami ako synťáky, keyboardy, samohrajky, jednoducho klávesy. Ako prvý si predstavíme Kork EK50L, 61 klávesový keyboard s dynamikou, s automatickými doprovodmi a so zabudovanými vysokovýkonnými reproduktormi. A mimo iného funguje aj na batérie. Tento nástroj svojimi možnosťami je vhodný do tanca aj do posluchu. Kork i3, 61 klávesový workstation so zabudovaným sekvencerom a napájaním na batérie. Vďaka jeho funkciám si viete nahrať plnohodnotnú skladbu od bicích až po melodické linky. Soundset a style performance naozaj pomáhajú k vytvoreniu hudobných diel a taktiež by som chcel vyzdvihnúť veľmi intuitívne ovládanie a naozaj ľahkú váhu, takže veľmi vhodný na prenášanie. Prejdeme do trošku vyššej triedy a tuto naozaj už končia srandy. Kork Chrome EX, pracovná stanica, kde už naozaj aj to samotné telo hovorí samo za seba, so železným profilom, s dotykovým displejom, s veľkým množstvom kvalitných zvukov, so sekvencerom 16-stopovým. Jednoducho tento nástroj chcete mať doma. Nadišiel čas, aby sme sa spolu pozreli na to, čo tento nástroj dokáže. A v tejto chvíli, vďaka SD karte alebo USB pripojeniu k počítaču, dokážete túto hudobnú ukážku, alebo aj teda vašu hudobnú ukážku, dostať do sveta. Čerešnička na torte a môj splnený sen, priatelia, Vox Continental. Reedícia legendárneho nástroja zo 60-tych rokov, ktorú preslavila kapela The Doors s klávesakom Reom Manzarekom. Tento nástroj sa vyrába v dvoch verziách. A to v 61-tke alebo v 73-ke. Bavíme sa o veľkosti nástroja. Okrem kvalitnej simulácie Voxu, Hammondu, Fender Pian ma veľmi milo prekvapili aj syntové zvuky. Čo by som naozaj vyzdvihol na tomto nástroji, sú dotykové tiahla, ktoré veľmi dobre fungujú z leads alebo so syntovými zvukmi. Ak by som mal teda zhodnotiť tieto nástroje, tak Kork EK50 v poriadku nástroj vhodný na domácu zábavu. Kork i3 nástroj vhodný pre tínedžera, ktorý začína hrávať v kapelách a potrebuje nástroj prenášať, alebo teda chcel by začať produkovať. Ďalšia kategória je Kork Chrome. To už je nástroj pre profesionála a teda tento nástroj je naozaj žánrovo širokospektrálny. A Vox Continental, to už je taká šmakocinka, takže toto je naozaj nástroj pre takého fajnšmekra. Tak, a sme na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a napísať do komentáru, ktorý kláves by ste si vybrali vy. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Moje meno je Martin Majlo Štefánik a som aj na Instagrame.